Dobre teda, takže dneska sa budeme zaoberať výskumom strany Smer SST, Slovenská sociálna demokracia. Alebo je to sociálna demokracia? No to je jedno. Dobre. Hádam, všetko máme nastavené, všetko vyzerá byť v pohode, stream ide naplno, zvuk funguje. Všetko vyzerá byť... OK. Dobre teda, tak môžeme sa do toho pustiť. Dobre teda, takže prvé, čo by bolo teda slušné, si vyhľadať vôbec, dobre, Smer, Slovenská sociálna demokracia. Prečo to majú SSD a je to Slovenská sociálna demokracia? Nevadí. Poďme si to teda pozrieť na ich stránke v prvom rade. Ježišmaria. To je bordel. OK. Aktuality, očkaj, ale však o nás. No, o nás, výborne, to som chcel. Spokojný občan. OK, dobre. Strana Smer sociálna demokracia je najväčšou a najúspešnejšou politickou stranou na Slovensku. OK, to sedí. Budeme sa snažiť to nejakým spôsobom ohodnotiť, že čo to tu vôbec aj rozprávajú. Či je to pravda, či je to klamstvo, či je to zavádzanie, či je to boh vie čo. Lebo nebolo by to prvýkrát, čože ako by politici klamali, hej. OK, je najúspešnejšou politickou stranou na Slovensku. Naším cieľom je už od vzniku v roku 1999 zastupovať záujmy slabších a ohrozených skupín. V politickom súboji presadzovať stabilitu a pokoj v štáte a vybudovať úspešné Slovensko. OK. Akoby toto, ako zatiaľ tam nie je nič konkrétne, čo by som akože jediné, čo by som len tak dodal, že zatiaľ sa im to nepodarilo, napriek tomu, že Robert Fico vládol, ak sa nemýlim, od roku 2006 do roku 2010, od roku 2012 do roku 2016 a od roku 2016 do roku 2020. A teraz ide vládnuť ďalšie 4 roky. Takže akoby, OK, však akoby môže to byť tvojim cieľom, problém je v tom, alebo cieľom, že vybudovať úspešné Slovensko, ale zatiaľ sa nič nepodarilo. Podľa mňa teda. Hodnotovo je strana Smer vyprofilovaná ako štandardná lavicová... No tak toto už dokážem automaticky potvrdiť, že toto není pravda. Akože v ktorom zmysle sú oni štandardná lavicová strana? Čo to myslíte? A čo to znamená presne? Ktorá presadzuje silnú pozíciu štátu v ekonomike a zodpovednosť spoločnosti za ochranu ohrozených skupín obyvateľstva. Presadzuje silnú pozíciu štátu v ekonomike a zodpovednosť spoločnosti za ochranu ohrozených skupín obyvateľstva. Povedzme, že tú prvú polku vety, túto časť by som povedzme ešte zobral, pretože oni sú, nazvime to ekonomickou lavicou, takoutou, že za dôchodcov, zvyšovanie minimálnej mzdy a všetko také. Ale akoby skôr by som to nazval možno, že je to ešte že lavicový ekonomický populizmus. Ale OK. Nebudeme súdiť, najprv to celé prečítame. Spoločnosti za ochranu ohrozených skupín obyvateľstva, okrem LGBTI, of course. V duchu svojich hodnôt strana Smer SD vždy presadzovala takú politiku a podporovala také zákony, ktorí boli v prospech ľudí. A ak sa ekonomike darí, je našim krédom. Čo to znamená? Prenesený súhrn názorov. OK. Že tento rast musia pocítiť aj ľudia. A to nie len cez rast platov alebo lepšie dostupnosti zamestnania, ale aj priamo cez služby štátu. V Slovensku sa pod premiérskou lavicou strany Smer podarilo zásadným spôsobom zlepšiť ekonomickú situáciu Slovenska. Máme historicky najlepšie čísla nezamestnanosti, najnižší deficit verejných financií. OK, dobre, takže toto tu si značím ako absolútne totálne klamstvo, OK? To ani nemusím dlho googliť, však môžeme dať, že rozpočet 2024
Počkaj, deficit. FinReport, ani neviem, jak moc je vierohodná. Dobre, povedzme toto. Tuto. Deficit verejných financií by mal byť v roku 2000 klesnúť na 5,97% hrubého domáceho produktu alebo 7,84 miliardy eur. V ktorej dimenzii, v ktorom kocúrkove je toto najmenší, počkaj, čo tam, ako to presne, najnižší deficit verejných financií. Ako ja neviem, či neaktualizujú túto stránku, alebo ja neviem čo, ale toto už není aktuálne, OK? Ani neviem, či toto niekedy bolo aktuálne. OK. Jasné, skončil schôdzu, blablabla, no to sa bavíme. Schodok sa tak má znížiť o viac ako 0,5 percentuálneho bodu z očakávanej úrovne 6,58. OK. Čiže o koľko to je? 0,55%, tak dobre počítam. OK, akože takto, je to de facto to, čo sľubovali. Problém je v tom, že čo som ja ešte k tomu počul, že to je takéto na oko. Takéto na oko. Ako to, nechcem to škrtanie. To je takéto na oko šetrenie. Pretože že vraj to sú také výdavky a dali si tam také veci, ktoré sú dlhodobo neudržateľné. Ale však dobre. OK, čo tu máme? OK. Či najvyššie priemerné platy v histórii samostatného Slovenska. OK, toto si tiež myslím, že toto už není pravda. Najvyššie priemerné platy v histórii... OK. Priemerné platy Slovensko roky graf. ...2019, 2020. A toto možno bude aj pravda. Ukáž to sem. Najvyššie priemerné platy v histórii samostatného Slovenska. Priemerná. OK, dobre, toto uznávam, pomýlil som sa. Nejak sa mi to nezdalo, ale teraz keď sa nad tým nejak zamyslím, tak možno to dáva zmysel, pretože priemerné platy sú bez ohľadu na to, aká situácia je. Priemerné platy sa vo všeobecnosti vždycky zvyšujú, hej, pretože platy všeobecne rastú, hej. Či už to bolo aj za Matoviča, aj za Fica, aj za Radičovu, aj za Dzurindu. Možno to nebolo za Mečiara, neviem, ale akoby, hej. Vďaka dobrej starostlivosti o štát počas Smeru Slovenská sociálna demokracia, tak prišli aj predstaviteľe so sériou opatrení pre ľudí, ako sú napríklad vlaky zadarmo, či pre znevýhodnené skupiny obyvateľstva, alebo obedy zadarmo pre deti v školách. Tieto opatrenia pomáhajú zmeniť medzipríjmové rozdiely u tých najohrozenejších skupín obyvateľstva a majú aj ďalšie pozitívne efekty na spoločnosť. OK. Ako takto. Ja neviem, aké majú presne pozitívne efekty na spoločnosť vo všeobecnosti. Ako takto. Otázka je, či je to net pozitív alebo net negatív. Čiže či to má... Keď sa bavíme o to, že koľko rozpočet na to minie a koľko ľuďom to reálne pomôže a koľko ľudí teraz chodieva na verejnú dopravu, lebo ja vo všeobecnosti podporujem, aby ľudia chodili na verejnou dopravou, nie aby všetci napríklad chodili autom, hej. Lebo takto. Mám problém s tým trochu, keď ľudia hovoria, že musíme napríklad znížiť že naše CO2, naše emisie, ale zároveň nehovoria o verejnej doprave skoro nič. Hovoria možno o cyklotrasách, rozprávajú o bicykloch a možno, že nemusíš takto chodiť autom, ale ešte prisám Bohu, akože možno som to niekde prehľadal, v živote som nepočul o tom, že choďte vlakom alebo choďte autobusmi, akože keď sa chceme baviť o znížení CO2 z dopravy, tak prvým krokom by malo byť lepšia verejná doprava.
Jednoznačne. Autobusy, vlaky, električky, metro. Dobre, my nemáme metro, ale vo všeobecnosti, hej. Chápete? Dobre, tu som končil. Strana Smer sociálna demokracia bude v politike práce pre ľudí pokračovať vždy, keď bude mať možnosť ovplyvňovať politické dianie na Slovensku. OK. V medzinárodnej politike je Smer akceptovaný a zodpovedný... No tak toto neplatím. Toto už neplatím. Už iba z toho dôvodu, ak sa nemýlim, pretože ich teraz neviem, či pozastavili členstvo, alebo vylúčili z európskej frakcie socialistov. Smer... Počkaj. Európski socialisti. Európski socialisti pozastavili členstvo stranám... to pozastavili členstvo aj Smeru, aj Hlasu, jasné. Jasné, OK. Takže nie sú už až tak moc akceptovaný a zodpovedný partner. A to bol... Vrcholoví predstavitelia strany však jasne a jednoznačne zastupujú záujmy Slovenska a na medzinárodnej scéne a v prípade, ak nesúhlasíme s niektorými celoeurópskymi témami, jednoznačne ich odmietneme a rokujeme o riešení akceptovateľnom aj na Slovensku. Tento postup uplatňujeme aj proti ekonomickým silným hráčom v Európe a skúsenosti z minulosti nám dávajú jednoznačne za pravdu. Na tomto prístupe bude strana Smer sociálna demokracia do budúcnosti do budúcnosti nič nemeniť. OK. Stanovy. Počkaj, to si, ježiš, to sú, to nebudeme ani čítať. To sa mi nechce. Snemy, partneri, ako sa stať členom? Nie, ďakujem. Pomoc spotrebiteľom? OK. Predsedníctvo strany. To by som bol zvedavý. Dobre. OK, Robert Fico, Blanár, Kamenický, Blaha, Takáč, Kaliňák. Tohoto vôbec nepoznám, o tom ani neviem, že kto to je. Robert Kaliňák, Daniel Karas? Není príbuzný náhodou s tým Karasom? Počkaj, kto bol Karas? Nebol Karas minister spravodlivosti, keď Kolíková odišla? Ja neviem. Ja neviem. Možno majú len podobné priezvisko, nebudeme hneď konšpiračný. Valová, Petro, Kéry. Tohto ešte poznám. Igor Melicher. Ježiš, to sú tí mladí sociálni demokrati, nie? To je ich mládežnícka politická organizácia. Mladí sociálni demokrati. Ježiš. Mladí sociálni demokrati. No jasné. Ďakujem. Mladí sociálni demokrati, skrátka je občianske združenie, vzniklo 2002, lúčených dvoch, dovtedy Združení sociálno-demokratického spektra na Slovensku sociálno-demokratickej mládeže Slovenska a Mladej demokratickej lavice. História, jasné. Ale áno, to je Igor Melicher. Jo, to je on. Som prekvapený, že on je... Počkaj, to je predsedníctvo. Predsedníctvo strany. OK, to dotiahol celkom ďaleko. Počkaj, toto sú všetci, hej? Že toto proste... Všetci súčasní podpredsedovia tejto strany. Alebo ktorí sú v predsedníctve. Nie je to trochu veľa? Či to sa mi iba zdá? Neviem. Dobre, takže... Poďme si teda hentam to pozrieť. Dobre, poďme si pozrieť zo srandy Wikipédiu. Smer, Wiki. Smer, sociálna demokracia. OK. Vedenie strany. Robert Kaliňák.
OK, zložené strany Smer. OK, to tu vyzerá to celé. Ježišmarja, to je dlhé čítanie. OK. Dobre, vznikla 8. novembra, predseda je Robert Fico, to je pokiaľ viem už proste od začiatku. Ľuboš Blaha, Juraj Blanár, Erik Kaliňák, Ladislav Kamenský, Richard Takáč. Ideológie. Lavicový populizmus sedí. Lavicový nacionalizmus podľa mňa akoby sedí. Aj keď akoby som... Aká je definícia nacionalizmu? Na všetko národné a podľa ktorej najmä má byť národ ako etnická skupina základom spoločenskej organizácie, najmä štátu, a každý národ by ideálne mal mať svoj vlastný štát. Opakom sú napríklad jednak ideológie zamerané na triedy či vrstvy jednak občianskych princípov. Všetko funguje zatiaľ dobre? OK, všetko vyzerá zatiaľ OK. Podporia alebo úsilie o dosiahnutie... Vlastenectvo, občiansky nacionalizmus. OK. Buržoázny nacionalizmus. OK, to kam ide? Do akej diary sme to išli? No takto, ja by som s tým pojmom nemal až taký problém, keby... Ja by som s tým názvom nemal až taký problém, keby nemalo možno... Ale nie, počkať. Nebolo náhodou... Počkaj. Mám pocit, že Ľuboš Blaha aj povedal, že keby to mal nejak tak ideologicky dať Smer, kde to je, tak vravel, že by to malo byť nejaký, že sociálny nacionalizmus alebo nacionálny socializmus. Blaha... Počkaj, to bola debata s kým? To bola debata s... Nikolsonová, tak sa píše. Toto bolo ono. To, že ste ľudí strašili očkovaním. Ale my sme hovorili o slobode, že sa ľudia môžu vybrať, či môžu byť očkovaní. Ale to bolo slobodné. Veď jasné, že to bolo slobodné. Ale núcovali im to. Vy vlastne odkazujete Ukrajincom, aby ďalej umierali. Hovorí, že a keby chcel Orbán Južné Slovensko, tak čo urobíme? Vážení diváci, startujú diskusného klubu. Túto debatu si musíme pozrieť, tá bola fakt dobrá. Líderka novovznikajúceho projektu Jablko. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Nicholsonovej, čo som teda urobil po dlhom, ktorá je naozaj rozvrátená a vôbec by jej to politicky nepomohlo, ale pokiaľ... Chcem sa nájsť tomu... Zlyhali a v prípade... Nemôžeme dať transkript? Počkaj, nemá to tu náhodou, čo? Asi nemá. Vlády Eduarda Hegera a Igora Matoviča to naozaj bolo kolosálne zlyhanie. Ešte na margo teda vašich projektov, keď ste vy, pani Nicholsonová, oznámili projekt Jablko, tak okamžite sa vyrojili satirické stránky a memečka, aj rôzne rozprávkové motívy a tak ďalej. Bol to spätne možno dobrý nápad nazvať stranu Jablko? Určite to bol dobrý nápad, práve preto, že sa vynorila aj tá satíra, aj všetky tie memečka, pretože my sme mali tak krátku tú štartovaciu čiaru, kedy sme mohli proste dať ľuďom do povedomia, že tu vzniká nejaký politický subjekt, že práve preto sme zvolili. Dobre, aby ste to nepočuli dvakrát, musím si dať slúchadlá, dajte mi sekundu.
zvolili názov, ktorý sa možno nie každému páči, ale každý pozná to jablko, je to zapamätateľné. A tak ďalej, nám veľmi výrazne práve, že tá politická satíra pomohla k tomu, aby to bolo zapamätateľné. Že strana, ktorá je aj socialistická, aj kultúrnych menšín, tak samozrejme prioritou to... Tuto už to bude. Mám pocit. Aj vy ste spravili taký zaujímavý rebranding, už sa voláte Slovenská sociálna demokracia. Ako politolog, vysvetlite mi prosím vás tento pojem, lebo v politologických učebniciach ja som ho nenašiel, priznám sa. Snažíme sa spájať dva prúdy. Jeden prúd je prúd vlastenectva a práve preto to Slovenská, a druhý prúd je tá ľavica. A je to naozaj niečo, čo je momentálne v Európe neobvyklé, pretože, a to pani Nicholsonová... Áno, priekopníci tohto, pretože, a pani Nicholsonová to asi potvrdí, že v Európskom parlamente ľavičiari, socialisti sú skôr liberálni, kozmopolitní, globalistickí a podobne. A my chceme ísť inou cestou. Takže práva menšín pre vás nie sú priorita? Nie sú priorita, určite nie. Teda, ak hovoríte o sexuálnych menšinách, hovoríte o rôznych tohto druhu kultúrnych menšín, tak samozrejme prioritou to nie je. Pre nás je prioritou klasická ľavica, ten bežný pracujúci človek, ktorý žije na Slovensku a naozaj má dneska obrovské problémy so zdražovaním a budeme asi o tom ešte hovoriť. Ale aby ste rozumeli, možno, že by som vám odporúčila knižku profesora Petra Druláka, českého politologa, ktorý takisto razí tézu, že tá ľavica opustila tie svoje základné princípy, tá bruselská ľavica, a tá národná ľavica je projekt, ktorým sa vlastne de facto vraciame k tomu, čo tu bolo ešte niekde pred 100 rokmi alebo pred 50 rokmi. Spomeňte si po druhej svetovej vojne Tage Erlander. Tak ten nehovoril nejaké tieto slnečkárske frázy, ten hovoril presne o tej ekonomickej ľavici, sociálny dialog, sociálny štát, práva robotníkov, práva seniorov. To už nie je potom národný socializmus. Ale neblázite. Národný socializmus mimochodom to bola strana v Česku, za ktorú kandidovala aj Milada Horáková. Čiže ak myslíte tento národný socializmus, že strana, ktorá je aj socialistická, aj vlastenecká, tak v poriadku. Ale zrejme naražate na Hitlera a chcete zneužiť tú diskusiu. Čiže nie, to je demagogia. Tá Hitlerová strana bola krajne pravicová, bola extrémne pravicová. Hovoril o tom napríklad pán politolog Jozef Lenč v našom rozhovore, čiže opieram sa o nás. Hej, ale teraz to, že sme my národní a vlasteneckí a zároveň sme ľavicoví, teraz samozrejme každý rád zneužije, keď je oponentom, že národný socializmus, ale my naozaj sme ťažko protifašistický a všetko to, čo priniesol Hitler, odmietame, najmä to, akým spôsobom vyhuboval desiatky miliónov Slovanov a vrátane Slovákov. Čiže to je niečo, čo musíme samozrejme... K tomu sa ešte dostaneme, k tomu protifašistickému odkazu. Dobre teda. Takže teda, aby sme v tom mali úplne jasno, toto tu, teda Blaha to úplne nepotvrdil, ale není to teda ľavicový nacionalizmus, ale že národný socializmus? A povedzme tak, že národný socializmus, alebo no tak národní socialisti, OK, však akoby, akože on to odmietol, dobre, čak nechajme to tak, akože odmietol to, že s tou referenciou na Hitlera, ale tak teda nejaký, že provlastenecký, pronárodný a zároveň ľavicový, OK. Dobre, takže čo tu máme? Národný populizmus, povedzme, to by som súhlasil. Sociálny konzervatizmus, to by som určite, lebo oni sú úplne proti nejakým proste proti liberálny, alebo antiliberálny, neviem, by som to nazval. Sociálna demokracia, povedzme, proeuropanizmus. Unie, inštitúcia. Toto by som tam možno strhol. Povedzme sociálnu demokraciu by som tam ešte nechal, ale proeuropanizmus to by som tam už nedal. Progresívna aliancia socialistov a demokratov. Akože tento názov už iba progresívna, proste Smer by hneď vylúčil. No ale toto vieme, že už tiež môžeme vyškrtnúť de facto. Medzinárodné organizácie, však oni už tam už nie sú. A skupina Európskych parlamentov a medzinárodná socialistická internacionálna združuje sociálno-demokratické
sociálno-demokratické, demokraticko-socialisté, lejbristické, prípadne tiež sociálno-liberálne a lavicovo-nacionalistické politické strany a hnutia. OK, to bolo ťažké. OK. Dobre teda, takže teda vieme. Takže všetko sedí, toto by sme možno mohli upraviť na národný socializmus, aj keď ako nie v tom historickom slova zmysle, ale povedzme také, čo Blaha opísal. Proeuropanizmus by sme ešte škrtli. Ja by som možno ešte škrtol tú stredolavicu, lebo podľa mňa už není na nič stredové. Podľa mňa by som dal buď lavicu, alebo už alternatívnu lavicu, lomeno krajnú lavicu. Neviem, akože takto, za mňa kdokoľvek, kto obhajuje socializmus, je minimálne lavica, ok? Není stredolavica. A keď hovorím obhajuje socializmus, tak tým myslím, že áno plánované hospodárstvo, áno vyššie dane, áno, no dobre, nie všetko, samozrejme, to sa nedá, ako všetko voľné, ale vo všeobecnosti, že áno vyššie dane, áno vyššie minimálne mzdy, áno nejaká forma akoby znárodňovania podnikov alebo vyššie regulácie podnikov. Nechcem nazvať škrtanie trhu, ale skôr akoby nejaké formy obmedzovania slobodného trhu, to by bolo asi najlepšie povedané. Čiže akoby dokoľvek, kto sa nazýva, že akože socialisti, tak za mňa sú už automaticky minimálne akoby na tom spektre, že lavica, nie sú že stredolavica. Stredolavica to naznačuje, že možno, že chcú vyššie dania, možno chcú nejakú tú sociálnu spravodlivosť, ale vo všeobecnosti majú, nechcem povedať, že radi kapitalizmus, ale v tom pravom slova zmysle nechcú až tak moc obmedzovať slobodný trh, nemajú až taký veľký problém s podnikaním, možno majú problém s veľkými korporáciami, ale tak to akože poznám málo ľudí, ktorí akože s nimi nemajú nejaký problém. Takže tak by som asi dal môj názor. OK. Bože, už sa nepamätám, kde som skončil. Vedenie strany. Dobre. Mojím zámerom je vlastne určiť, že čo vlastne teraz ten Smer vlastne je. Lebo ja mám pocit, že historicky ospravedlňujem sa, že historicky Smer úplne na začiatku on sa formoval ako tretia cesta, nie? Že on nebol ani úplne na začiatku nebol, že sociálna demokracia. Oni boli proste len Smer a to bolo všetko. To až potom, keď de facto sa zlúčili so všetkými ľavicovými stranami, tak až vtedy sa stala sociálnou demokraciou. A je minimálne zaujímavé, že jakou transformáciou oni prešli vlastne. Ideologicky. Lebo keby ste zdali, že počkajte. Politický kompas. Toto tu je celkom skvelé. No, tak ja by som povedal, na začiatku ja by som povedal, že úplne na začiatku bol Smer niekde tuto. Okay? Že úplne v strede. Lebo a toto myslím úplne 100% vážne, oni absolútne nemali nič spoločné, čo sa týka so sociálnou demokraciou. Oni vraveli, že oni sú tretia cesta, oni nie sú pravicoví, oni nie sú lavicoví, oni nie sú konzervatívci, oni nie sú liberáli, oni sú stredná cesta. Takže oni boli niekde tu. Potom sa presunuli. Podľa mňa už v tom roku, povedzme 2006, keď už v tej chvíli už skonsolidovali viac menej všetky ľavicové strany, alebo všetky strany naľavo od stredu, povedzme tak. A tedy povedzme, že boli, čo ja by som povedal? Začni sa spomenúť, lebo dobre, dal by som im niekde, že niekde tuto, pretože napriek tomu, že podľa mňa, že ich aj keď možno by som ich dal nižšie.
Pretože pravda je taká, že však pamätáme si Ľuboša Blahu, jak vlastne on bol na Pride. Počkaj, bol to Pride? No bol to pochod LGBT. Počkaj, Blaha, fotka a LGBTI. No, tuto. Toto je normálne, toto je ešte Droba. Toto je, bože. Župan Bratislavy, mám pocit? Nie, určite není primátor. Županom je. Tu ďalšia fotka, však kúkajte. Ježiš, toto, není toto náhodou? Ježiši Maria, to je... Počkaj, toto je Polák. Bože, ako sa volá? Vyskupič? Áno, to je Matovičov bratranec, Droba a kúkajte na ňo. Proste to, akože on bol fakt, akože to bola fakt podľa mňa, no dobre. Tak možno by som ich dal, že lavicovi a boli povedzme, že niekde tu. Povedzme. Potom prišiel rok 2012, to nemám absolútne tušenie. Podľa mňa zostali niekde tuto, že trochu viacej sa posunúť doľava. Ale podľa mňa ešte furt boli relatívne, že niekde tu, že proste mali nejaké hodnoty, hovorili o sebe, že sú akože, že sú kresťania, nemajú s nimi problémy a zároveň že LGBTI sú v pohode a všetko také, tak by som ich dal možno, že sem. V roku 2016 ale to bol taký ten veľký posun, lebo tedy vlastne prišla tá migračná kríza a Európska únia a proste už aj Soros a proste všetky tieto veci. A to už by som ich dal ja úprimne niekde, že povedzme, že sem. OK, že už akoby, alebo možno ešte trošičku ďalej, možno niekde na tejto úrovni, hej, že mali, nazvime to nejaké už silno konzervatív, alebo ako by som to nazval? Také tie konzervatívne hodnoty, ale už spadali povedzme do takého už konzervatívneho populizmu. Akože takto. Ťažko sa mi to vraví, lenže ako problém je v tom, že my na Slovensku máme dosť problém určiť, že čo je konzervatívne. Pretože mám pocit, že keby som ja povedal, že som za registrované partnerstvá a som za to, aby ženy mali potraty, alebo proste som za to, aby proste sme mali nejakú formu migrácie, že aby sme všetkých nedávali preč, aby sme proste nejakých migrantov aj privítali, tak ja mám pocit, že už by podľa týchto postojov všetci by vraveli, že som liberál. Napriek tomu, že ja sa tak nehodnotím, hej, ale akoby OK. Dobre, ale vráťme sa teda k Smeru. Čiže ja by som povedal, že už integrovali nejaké silné akože ľavicové a zároveň konzervatívne hodnoty. A to už bola tá doba, kedy už LGBTI a proste všelijaké také práva, to už proste nič. Toto sa stávalo nepopulárne, OK? Tak ja by som ich dal niekde sem. Ale ja mám pocit, že keď prišiel rok 2020 a hlavne vtedy, keď ešte Pellegrini odišiel a založil stranu Hlas, tak oni sa posunuli niekde už sem. Že fakt, že niekde tuto, niekde úplne, nie úplne tuto na kraj, ale niekde blízko kraja, kde boli už fakt, že silné, jak to Blaha povedal, vlastenecký, nacionalistický, národný, pronárodný a všetko také, ale zároveň, že proste socialisti a proste obmedzi slobodný trh a všetko také. Čiže podľa mňa, oni sa stade to de facto posunuli nejakou tou šipkou nejak takto niekde. Čože je neuveriteľné. To je neuveriteľný posun, kam sa oni vlastne dostali.